Máš prechodný pobyt a zrazu sa ti začínajú hromadiť účty za komunálny odpad? Nevešaj hlavu. V princípe platí, že niekde za odpad zaplatiť musíš, keďže ho aj niekde vytváraš. Malo by to byť v mieste, kde sa zdržiavaš viac ako 90 dní v roku. Takže jednoducho, ak máš prechodný pobyt, na ktorom sa zdržiavaš, poplatok zaplať príslušnému úradu. Ak máš prechodný pobyt, na ktorom sa nezdržiavaš, zaplať v mieste svojho trvalého pobytu. Úradu, ktorý ti vyrúbil daň za komunálny odpad v mieste, kde sa nezdržiavaš, doruč potvrdenie o zaplatení za odpad na inom mieste. Pozor ale, niekde vás môžu vyzvať na preukázanie toho, že sa na danej adrese nezdržiavate. Napríklad preukázanie pracovnej zmluvy, ktorá poukazuje, kde vaše zamestnanie prebieha a v akej je lokalite. Ak vás toto video zaujalo, tak mi dajte like. Ak máte otázky, tak pokojne ich napíšte do komentára pod toto video. A ak máte rádi témy z realitného prostredia, tak sledujte stránku www.matušvetrecin.sk.